Pán starosta, obec Chorvátsky Grob sa rozhodla informovať obyvateľov obce prostredníctvom krátkych videí o dianí. Prečo ste sa rozhodli práve pre takúto formu informovanosti? Všetci viete, že naša obec je veľmi dynamická, sa rozvíjajúca. To prináša aj veľmi rýchly sled udalostí, množstvo problematiky, ktorú treba riešiť veľmi operatívne. Zdalo sa nám, že len písať o tejto problematike, o veciach, o dianí v obci nie je vždy operatívne a zdalo sa nám, že toto riešenie, kde by priamo sme vás mohli informovať takýmto hovoreným slovom o veciach, ktoré potrebujeme riešiť, ktoré chceme riešiť, o ktorých vás chceme informovať, že sa nám zdá toto ako najoperatívnejšia a najrýchlejšia forma. Aké budú témy týchto videí, respektíve o čom chceme občanov informovať? Vlastne prakticky o všetkom, s čím sa stretávame, či už ako občania, či už na tomto úrade, či ako podnikatelia alebo návštevníci našej obce. Predovšetkým tie najzákladnejšie problémy, ktoré sú tu. Technická vybavenosť, voda, kanalizácia, dopravné prepojenie na okolitý región, ale aj absentujúca a chýbajúca občianska vybavenosť, predovšetkým škola, škôlka, čo pociťujú hlavne mladé rodiny alebo ešte budú do budúcnosti pociťovať. No ale samozrejme, že chceli by sme riešiť aj tie jednoduchšie a niekedy aj radostnejšie správy, dni obce, podujatia, ktoré budú obcov alebo v obci poriadané. Obec žije momentálne viacerými problémami, rôznymi situáciami, ktoré sa dennodenne objavujú na vašom stole. Aká bude prvá téma dnešného videorozhovoru? Skutočne zámerne a jednoznačne by som dnešnú prvú tému vybral ako školu. Viete a čítate to v poslednom čase veľmi často, takže možno vnímate, že skutočne táto téma je pre mňa momentálne dosť významná. Napriek tomu, jak som spomenul, že aj ostatná technická vybavenosť je rozhodujúca a dôležitá. Avšak základnú školu alebo školu pre naše deti považujem skôr v rovine riešenia aj budúcnosti našej obce. Viete, že v našej obci máme okolo 800 detí školopovinných a ešte viac, asi 1200 aj tých mladších. A až 730 detí denne odchádza so svojimi rodičmi, alebo tí, ktorí to zvládajú sami, odchádza za školou do iných miest v našom regióne, predovšetkým Bratislave a podobne. Nie je to otázka len počtu, o ktorom hovoríme, nie je to otázka len financií, aj keď tie sú rozhodujúce, ale je to otázka predovšetkým sociálna a demografická. Tieto deti si vytvárajú vzťah v Bratislave, vytvárajú si vzťah v Pezinku, Bernolákove, všade inde si nachádzajú svojich kamarátov, všade inde si vytvárajú novú atmosféru. A do tejto obce a našej obce sa vracajú, či už keď skončia vyučovanie a rodičia ich vezmú po ceste domov, keď idú z práce, alebo vtedy, keď to proste vychádza. Tie deti si nevytvárajú vzťah priamo k našej obci. A tak, jak sme mnohí z vás a mnohí z nás sme pociťovali obec a vnímali obec prostredníctvom školy, či už učiteľky, kuchárky, kamaráti, s ktorými sme hrali futbal, dievčatá, čo skákali gumu, tak toto naše deti zažívajú niekde inde. Zažívajú to a budú to zažívať 9 rokov a do tejto obce by sa vracali len ako na prespanie. Nebudú tu poznať kamarátov, nebudú tu poznať susedov a vôbec svoje okolie. A toto považujem za absolútne rozhodujúce a dôležité aj pre budúci rozvoj tejto obce. Preto by som bol rád, aby naše deti chodili do našej školy a vytvárali si vzťah k nášmu prostrediu a k našim susedom, priateľom. Toto je budúcnosť, ktorú potrebujeme zabezpečiť. Je to však veľmi ťažká cesta.
Sme v situácii, predovšetkým finančnej, viete, či všeobecne vo svete, ale aj u nás na Slovensku, ktorá nám nedáva veľké možnosti realizovať takýto veľký projekt. Napriek tomu, že máme pripravené nejaké projekty, máme pripravené alternatívy riešenia, máme pripravené varianty tak, aby sme dokázali veľmi rýchlo stavať školu modulovou architektúrou, ktorá je veľmi progresívna vo svete, ktorá sa dá stavať aj po častiach, dostavovať, nadstavovať, pristavovať podľa toho, jaká je požiadavka. Tak chýbajú nám momentálne tie najzákladnejšie financie. Nie sme obec, ktorá by mala už školu dávnejšie, ak nepočítame starú školu v chorvátskom historickej časti v chorvátskeho Grobu, ktorá však svojou kapacitou len zabezpečuje v súčasnosti okolo 70 miest. A našich detí je 800 a podľa demografického vývoja v najbližšej dobe bude 1600, počítame do 5-6 rokov až 2200. To nie je na jednu školu, to sú až na 3 školy. Preto musíme túto situáciu riešiť veľmi promptne. Bohužiaľ, súčasné možnosti vlády, ministerstiev nám neumožňujú požiadať o pomoc, pretože tabuľky napríklad ministerstva školstva hovoria o tom, že môžu nám pomôcť len v prípade, že máme či už zdravotne postihnuté deti, či už zo sociálne problematických rodín, alebo komunít, alebo máme havarijný stav. Ani jedno z týchto vecí nesplňame. Ja sa ale pýtam kompetentných, či pre normálne deti, ktoré raz budú vytvárať hodnoty v tohto štátu, či sa nenájde priestor na to, aby sme im pomohli a našli im tú školu, či to, že nemáme školu, nie je havarijnejší stav ako to, že niekde strecha zateká alebo nefunguje kotolňa. Zároveň sme aj postihnutí tým, že sme v rozvojovom kraji bratislavskom a to nám neumožňuje sa uchádzať o fondy, o ktoré sa pár kilometrov za našim krajom už môžu uchádzať akékoľvek okresy. A poznám mnoho obcí a miest, kde skutočne tie školy majú vysokú úroveň technickú alebo stavebnú a paradoxne nemajú ju naplnenú. Netvrdím, že školstvo je v dobrej situácii, nie sú učebnice a podobne, ale my sa boríme s tým absolútne najzákladnejším problémom a tým je samotná škola. Preto musíme hľadať aj množstvo iných zdrojov. Ponúkol som všetkým tým, ktorí nie sú prihlásení na trvalý pobyt. Ja netvrdím, že by sa mali za každú cenu prihlásiť. Chápem pre mnohých dôvody, alebo mnohé dôvody, prečo to neurobia alebo nechcú robiť. Na druhej strane mnohí mi povedali, že by chceli pomôcť tejto obci za to, že nie sú prihlásení a tento štát nám nedáva za nich podielové dane. A vy ste mali predstavu, je to zhruba 220 eur na občana. Počítame okolo 2000 ľudí, že nie je prihlásených. To znamená, ročne prichádza táto obec o 440 000, za čo by sa už takmer dala postaviť nejaká 60 triedna škôlka alebo časť novej školy. Sú tu rôzne subjekty, ktoré by mohli tomuto pomôcť. Bohužiaľ, už veľké developerské projekty skončili a aj mnoho developerských projektov už má povolenie. Čiže žiadať ich o pomoc je len momentálne v rovine jednaní, v rovine pochopenia tejto situácie. Máme možnosti samozrejme zo obecného rozpočtu, ale ten je skutočne zabezpečuje len tie základné potreby chodu obce a nemôžeme sumu, ktorá by nám dovolovala
pustiť masívnu výstavbu školy. Takúto sumu nemôžeme bez ohrozenia chodu obce uvoľniť na samotnú výstavbu. Ak sa môžem opýtať, o akú sumu ide a s akou sumou sa predpokladá? Áno, to som zavedol povedať. Tak jak máme tie rozpočty alebo máme projekty, tak sa predpokladá na konečné riešenie okolo 7 až 8 tisíc eur, 8 miliónov eur, pardon, to bolo výborné. To je na komplexné riešenie, to znamená projekty, príprava územia, ale aj športoviska, okolie a podobne. Samotná škola, objekt školy okolo 5,6, 5,8 milióna eur. Ale zase pripomínam aj to, že tým, že sme zvolili tú modulovú architektúru, tak môžeme to stavať po etapách. Môžeme postaviť najprv prvé 4 ročníky. Deti začnú do nich chodiť, aby proste sa to rozbehlo a postupne, ak budú dorastať, tak máme zase ďalšie 2 roky na to, aby sme to doplňali. A je tu ďalší predpoklad, o ktorom som spomínal, že dneska nie je možný, tak od roku 2015 by mali byť aj región mimo Bratislavy zaradený do lokalít, ktoré sa môžu uchádzať o príspevok. Takže pokiaľ by sme dneska naštartovali výstavbu školy, tak je tu predpoklad, že by sme sa mohli už na ďalšie etapy uchádzať o tento rozvoj. Máme možnosť si vypýtať aj od banky, ale zasa predpisy, ktoré pre samosprávu hovoria, nakoniec ich rešpektujem, lebo musia nejak objektivizovať rizika, tak nám to umožňuje si vybrať z bank maximálne do 1 milióna pri našom rozpočte a pri našich príjmoch a výdavkoch. Ale skladba týchto všetkých vecí, to znamená pomoc od občanov, tých, za ktorých nedostávame, alebo sa prihlásia, alebo nám pomôžu, predstavuje veľkú sumu. Banka nám môžeme si zobrať úver. Máme nejaké zdroje vlastné na rezervnom fonde, ktoré sme za celkom slušné hospodárenie z minulého roku ušetrili napríklad na projekty, na prípravu. No ale samozrejme bez pomoci vlády, bez pomoci ministerstiev, to nebude možné. Preto som požiadal listom, ale aj osobne najvyšších predstaviteľov, ktorí by nám mohli pomôcť, či už na ministerstve školstva, financií alebo výstavby. Chcem sa obrátiť samozrejme aj na vládu, aby nám v tejto veci pomohli, lebo skutočne nie sme schopní si pomôcť a považujeme túto problematiku za závažnú. Ja verím však, že úsilím, ktoré do toho dávame, úsilím, ktoré vynakladáme na propagáciu tejto myšlienky, úsilím, ktoré využívame na to, aby sme požiadali a hľadali aj iné možnosti a iné zdroje, že sa dostaneme do situácie, že budeme môcť začať realizáciu školy, ktorú, ako som povedal, ja považujem pre budúcnosť tejto obce za rozhodujúcu a veľmi dôležitú. Má obec už pozemok, kde by táto škola mohla stať? Je tu niekoľko variant. Keď poviem jednoducho áno. Áno, má svoj vlastný pozemok, na ktorom by to mohlo realizovať. To znamená pôvodné ihrisko vedľa súčasnej materskej škôlky na Pezínskej ceste. Ale jedná aj s ďalšími 2 subjektami, na ktorých je pripravený projekt, by to mohlo byť realizované, a to je predovšetkým centrálna časť projekte Promcem spoločnosti MCSC, alebo je tu ďalší veľký developer, ktorý zatiaľ predbežne ponúkol možnosť jednať o pozemku pre školu aj na ďalšej zelenej lúke. Takže toto nevidíme ako rozhodujúci problém. Rozhodujúci problém stále ostávajú financie na samotnú výstavbu školy.
Viacero obyvateľov, najmä z tejto starej časti Chorvátskeho grobu, sa pýta, prečo nemôže byť tá škola, nová škola, respektíve problematika školy riešená nadstavbou súčasnej, na ktorú bol vraj už vypracovaný aj projekt. Aká je vaša odpoveď na túto otázku? Nadstavba, dostavba súčasnej školy absolútne nerieši a nie je schopná zabezpečiť tú kapacitu, ktorú máme. Z niekoľkých faktorov. Ten projekt som videl som ho prakticky, hneď ak som nastúpil, som sa o ňo zaujímal. Ten projekt rieši rozšírenie súčasnej školy o ďalšie 4, maximálne keby sme to zefektívnili, možno 6 tried. Keď si vezmeme, že v každej by bolo 25, tak hovoríme o 100 alebo 150 detí. Ešte raz pripomínam, máme problém umiestniť v súčasnosti 750 detí a ten nárast bude ďaleko väčší. Najväčšia škola v Bratislave je 800 detná alebo 800 miestna, a čiže to sú obrovské areály. To je proste areál, ktorý zabere aj s ostatnými zariadeniami, ktoré sú pre školu potrebné, okolo 2,1 až 2,5 hektára. Ak by sme mali takúto školu dať v tejto polohe, tak jednak zastaviame prakticky celý areál a už vlastne nebude priestor, voľný priestor, či už na zeleň, na ihriska a podobne. Navyše je to tak obrovská koncentrácia detí, ktoré ráno vchádzajú do škôl, odchádzajú, autá, rodičia ich privážajú. Školská ulica nemá na to dimenziu a myslím, že by to znamenali aj ďalšie protesty aj okolo idúcich. Ale nie je na to vytvorená infraštruktúra a nie je na to priestor, ale hlavne ešte raz hovorím, ten projekt nerieši zásadný problém a to je kapacita 800 detí. Na záver taká otázka, ktorú tiež obyvateľia dosť často kladú. Aký je časový rámec výstavby novej školy? No, keby to záležalo na tom, či máme pozemok, či vieme pripraviť projekty a ako rýchlo vieme stavať, tak môžem povedať, že práve tou metódou a technológiou, ktorú sme našli a ktorú sme si boli aj už prezrieť realizácie v Európe a ktorú poznám aj zo svojej profesie, tak by sme boli schopní prvú etapu aj otvoriť do 3 mesiacov od vydania stavebného povolenia. Ak nám projekty by sme urýchlene vedeli robiť aj čiastočne svojou iniciatívou pod svojou hlavičkou na úrade, tak by sme dokázali takisto ten čas veľmi skrátiť. Čiže poviem, možno by sme ešte stihli, keby sme dneska naštartovali, mali istotu, že máme financie, tak by sme stihli otvorenie ďalšieho školského roku, to znamená v roku 2013. Stále ešte túto myšlienku živím, stále ešte mám tu nádej a pripravujeme sa na to, aby v prípade, že tie peniaze získame, aby sme už potom nečakali na situácie, že ideme teraz začať projektovať, teraz vyjednávať ostatné veci. Čiže chceme si urobiť tú prípravu bez ohľadu na to, či sú financie a potom urýchlene stavať a ja vravím, tou skladacou modulovou architektúrou je to možné veľmi rýchlo. Ďakujem za rozhovor.